Prečo si prišla sama? Prečo si nepriviedla aj sestru? Damla, čo ten smutný tón? Vieš presa, že uniesli Jemre? Nepôjdeš so mnou, Jack. Neohrozím jej život. Tá, na ktorej ti tak záleží, je moja žena. Tak prečo im nedala tvoje číslo, ale moje? Zavolám na políciu. Nie, Hocko, žiadna polícia. Máte niečo nové? Chce, aby sme priniesli peniaze na odbočku Husejnli na cestu do Šile. Musím tam byť skôr ako Nedim. Dve tváre Istanbulu. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu už teraz na Vojo.